Hudobné dokumenty boli a sú súčasťou Krajskej knižnice Karola Kmeďka v Nitre dlhodobo. Svoj vlastný priestor získali v roku 1993, kedy vznikol hudobný úsek. Naša inštitúcia má však za sebou podstatne dlhšiu históriu. Založená bola v roku 1923 rozhodnutím mestského zastupiteľstva. Základ knižného fondu v prvých rokoch fungovania tvorili darované knihy spisovateľky Ruženy Svobodovej, preto dostala názov Knižnica Ruženy Svobodovej. Adresa a názov knižnice sa počas storočnej histórie inštitúcie viackrát menil. Po druhej svetovej vojne v 50. rokoch 20. storočia došlo k oživeniu činnosti inštitúcie, ktorá okrem výpožičiek stále vo väčšej miere poskytovala kultúrno-výchovné a vzdelávacie aktivity formou podujatí. Ako sme už spomenuli, špecializované služby v rámci hudobného úseku s videopožičovňou začala knižnica poskytovať v roku 1993 v nových priestoroch v budove Mestského úradu v Nitre. V roku 2006 sa úsek spolu s takmer 200-tisícovým knižným fondom presťahoval do zrekonštruovaných priestorov na ulici Frania Mojtu, kde sídli dodnes. Hudobný úsek je špecializované pracovisko knižnice, určené záujemcom o hudbu. Návštevníkom sú k dispozícii knihy z oblasti hudby, filmu či divadla. Okrem toho ponúka hudobný úsek aj monografie významných slovenských i zahraničných hudobných osobností a množstvo notového materiálu a odborných hudobných časopisov. Žánrovo pestré zbierky sú zamerané hlavne na vážnu hudbu, ale v ponuke sú aj žánre populárnej hudby, folklóru či hovoreného slova. Hudbu si môžu čitatelia vychutnať aj vo forme plátní a CD nosičov. Špeciálne hudobné nosiče je možné počúvať len v priestoroch knižnice. Nie sú určené na absenčné výpožičky. V spolupráci so Slovenskou knižnicou pre nevidiacich Mateja Hrebendu v Levoči poskytujeme aj zvukové knihy na CD nosičoch vo formáte MP3. Prístupné sú pre nevidiacich a slabozrákych s preukazom ZTP, dôchodcov nad 70 rokov, dyslektikov alebo tých, čo majú potvrdenie od lekára. Zvukové knihy rôznych žánrov sa každé 3 mesiace aktualizujú. Osobitnú kategóriu tvoria na hudobnom úseku dokumenty pre nevidiacich tlačené v Braillovom písme. Čitatelia si môžu vypožičať širokú škálu kníh pre nevidiacich. Nachádza sa medzi nimi napríklad časopis Kultúrno-literárny výber, ktorý je výtvarným, divadelným, filmovým, literárnym, no aj filozofickým sprievodcom sveta umenia. Okrem toho fond v Braillovom písme poskytuje kuchárske knihy, knihy o vstupe Slovenska do NATO a z beletrie napríklad klasické povesti Oravskej doliny od Antona Habouštiaka či modlitby pre život od Helmuta Ludžiga. Na hudobnom úseku máme pre zrakovo postihnutých k dispozícii aj prenosnú elektronickú čítaciu lupu Read Easy Move 2. Ide o špeciálne zariadenie s vizuálnym i hlasovým výstupom určeným pre jednoduché čítanie dokumentov, písomnosti, korešpondencie alebo kníh. Vďaka použitiu moderných technológií dokáže toto zariadenie prečítať text i z oválnych predmetov. Zariadenie Read Easy Move 2 môže byť prepojené s monitorom alebo s televíznym príjimačom, čo umožňuje prevedenie nasnímaných textov do digitálnych formátov. Nosnými podujatiami hudobného úseku sú muzikoterapie určené pre deti materských škôl, základných škôl, seniorov a mentálne či telesne postihnutých ľudí. Na mesačnej báze predstavujeme formou prezentácie život a tvorbu slovenských i zahraničných hudobných skladateľov, hudobníkov, hudobných skupín, filmových i hereckých osobností. V roku 2023 sme s podporou Fondu na podporu umenia spustili projekt Hudba spája generácie, ktorý je prioritne určený vekovej skupine seniorov. Krajská knižnica Karola Kmeďka v Nitre sa usiluje prostredníctvom projektu reagovať na aktuálne potreby občanov, hlavne seniorov, ktorí tvoria veľkú časť návštevníkov našej knižnice. Okrem sprístupňovania fondov a poskytovania informácií sa snaží knižnica otvárať cestu k umeleckému zážitku, literárnemu či hudobnému.
Cieľom projektu je spríjemniť a obohatiť život seniorov, pretože hudba má blahodárny účinok nielen na citový a myšlienkový svet človeka, ale aj na zdravie. Zároveň ponúka možnosť stretávania sa nielen s rovesníkmi, ale aj s mládežou, ktorá otvára priestor výmeny názorov a získavania nových poznatkov a skúseností. Projektom Hudba spája generácie sme predstavili talentovaných študentov základnej umeleckej školy Jozefa Rusinského v Nitre, ktorí počas jednotlivých podujatí projektu predviedli hru na rôznych hudobných nástrojoch. Súčasťou koncertov bolo čítanie poézie a prózy s recitátormi, ocenenými na viacerých celoslovenských recitátorských súťažiach. V projekte Hudba spája generácie máme v úmysle pokračovať v ďalších rokoch. Unikátnou súčasťou hudobného úseku je najstaršia kniha v knižnici s názvom Maškarný bál. Pochádza z Talianska, má cez 142 strán a vydaná bola v roku 1859 v Ríme. Autorom je známy taliansky hudobný skladateľ Giuseppe Verdi. Dielo je pomenované podľa jednej z jeho veľkých opier. Zaujímavosťou je, že neobsahuje žiadny text, iba noty. Čitatelia si ju môžu prezrieť počas návštevy knižnice. Našou snahou je knižný fond hudobného úseku prispôsobiť záujmom čitateľov a aktuálnej ponuke knižného trhu. Fond preto každoročne doplňame knižnými novinkami z oblasti hudobného umenia.